Na Slovensku, kde mala politická pieseň veľmi dlhú a krásnu tradíciu, v poslednom čase ako si zakapala. A preto sme sa rozhodli nadviazať na úspechy minulosti a pripravili sme si pre vás song. Venujeme ho všetkým tým, ktorí za to nemôžu, pretože ich nevolili. Keď raz ja novinár už zavesí na klinec pero, keď vzdám sa úplatkou a skončím už aj pred kamerou, keď vláda zloží ma tak ako dane tým ľavým hákom, v ten deň raz ocením tlačový zákon. Keď zas zle pokriem nejaký špás tej našej vlády a náš pán premiér povie, že som hlúpy a mladý, keď Silvia Glendová raz potiahne tou správnou pákou, v ten deň ma zachráni tlačový zákon. Už nebude tu DSS a vo vláde snáď SNS. Každý nájde ten správny smer a v médiách zavládne mier prestolový, ale nový tlačový zákon.